Volám sa Jozef Kováč a v spoločnosti Porfix Probetom zastrešujem aj službu projekty rodinných domov za 1 euro. Momentálne máme v našom minikatalógu 3 typizované rodinné domy. Jeden prízemný domček Porfix Bungalow a 2 podkrovné Porfix Elegant a Porfix Comfort. Záujemca o projekt má možnosť získať za symbolické 1 euro. Musí splniť 2 podmienky. Prvú je samozrejme to, že ten svoj rodinný domček podľa nášho projektu postaví z materiálu Porfix a druhou podmienkou je objednanie situačného riešenia a jeho cena je 180 eur. Čiže v konečnom dôsledku projekt vrátane situačného riešenia vychádza na 181 eur, čo v porovnaní s bežným katalógovým projektom predstavuje úsporu približne nejakých 700 eur, čo si myslím je celkom zaujímavá suma pre každého stavebníka. Ak by mal stavebník záujem o nejaké drobné dispozičné zmeny v projekte, po dohode s projektantom je to samozrejme možné do projektu zapracovať.